Vítajte pri sledovaní relácie, ktorú pravidelne pripravuje slovenská redakcia RTV Stará Pazova. Prešiel týždeň a my sme teda pripravili nové príspevky, nové témy a pozývame vás stráviť najbližšiu hodinku s nami. Dnes bude reč napríklad o kultúre, o novembrovej ponuke podujatí v Starej Pazove, niečo z poľnohospodárstva, zo školstva. Do štúdia sme ako hostí pozvali žiakov zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a musím povedať, že pri natáčaní sme mali takú krásnu uvoľnenú atmosféru a keď sa kamery vypli, ostali sme ešte chvíľu sedieť, lebo sa nám ani nechcelo vstávať a ukončiť také veselé stretnutie. Bude aj tanec na veľkom javisku, tak si urobte pohodlie a poďte si pozrieť následujúce príspevky, ktoré sme pripravili len a len pre vás. Poľnohospodárska mechanizácia na cestách. O predpisoch, ale aj správaní sa v premávke, zvlášť teraz, keď sú dni kratšie a prác na poli je ešte stále veľa. Aj toto sú témy, o ktorých bude reč v príspevku Zdenky Kožíkovej. Jesenné obdobie je obdobie, keď sú intenzívne poľnohospodárske práce a svedkami sme toho, že často v médiách nachádzame nadpisy alebo vidíme aj príspevky o tom, že traktor zrazil napríklad bicyklistu. Nedávno však bolo, že jedna žena aj zahynula následkom úderu od kombajna. Teda takéto nešťastie sa stávajú a čo hovorí zákon, ktoré sú to vlastne zákonné predpisy, ktorých sa musia dodržiavať všetci, ktorí riadia poľnohospodárskou mechanizáciou, teda od traktorov po kombajny, samozrejme aj traktory s vlečkami, ktoré prevážajú úrodu. To je téma, o ktorej sa rozprávame s Jaroslavom Hrebíkom, inštruktorom jazdy v autoškole Semafor. Teda zákonné predpisy je niečo, čomu sa učia všetci, ktorí prídu skladať vodičák, ale niečo, čo niekedy aj sa často mení, teda traktory na cestách, poľnohospodárska mechanizácia, aké sú pravidlá pre nich? Pozdravujem. Čo sa týka takých vozidiel, môžeme povedať, že si musíme uvažovať ich charakteristiky. Ktoré sú to? To sú sporé vozidla, ktoré sú niekedy aj ťažšie. Ťažšie sa zastavujú, čo majú mať na zreteli aj tí, ktorí s nimi jazdia na nich, ale aj tí, ktorí sú okolo nich, najmä tí, ktorí sú pred nimi. Môžeme taktiež povedať, že je veľmi vážne, že by signalizácia bola správna na všetkých vozidlách, ktoré účinkujú v našej premávke a najmä čo sa týka traktorov, keď idú v noci, keď už padá mrak, že by mali aj tú žltú rotáciu, ktorá je záväzná a že by boli riadne vyznačení ako vozidlá, ktoré sú v tej kategórii. Znamená, traktory napred majú mať krátke svetla bielej farby. Všetky svetlá poza sú červenej farby. Ich specifikum sa odzrkadľuje aj v tom, že musia mať trojholník pre sporé vozidla. Na ten spôsob, keď sú vyznačené, potom my vieme, koho to máme pred nami a načas sa upozorňujeme, že máme sporé vozidlo, aj vieme jeho charakteristiky, aj vieme, ako sa máme správať. Vodiči takých vozidiel musia rozmýšľať aj o druhých vozidlách, ktorí sú okolo nich, ale tiež tak aj druhé vozidla musia rozmýšľať od nich. Keď budeme jedni od druhých rozmýšľať, potom myslím, že bude menej problému. Keď rozprávam o tom, že musíme rozmýšľať, znamená, že sa oni sporo zastavujú, že sú veľmi ťažkí, že niekedy môže byť aj blato na ceste, že nemôžeme jazdiť veľmi rýchlo v tomto období, keď sú traktory po poliach, lebo môžeme prísť do nejakých vecí, do ktorých ináč nedochádzame. Stane sa možno, že nejaké vozidlo je nesprávne vyznačené, ale ak sa správne správame, potom nebude až taký veľký problém. Problém je veľká rýchlosť vždy, to je generálno najväčší problém všetkého, ale hovorím po to v tomto perióde aj skrz blat, aj skrz tých sporých vozidiel, aby sme si ctili tie predpisy, ktoré aj sú. Dodržiavajúce predpisov, vlastne počuli sme, čo zákony predpisujú, aké vyznačenie musia mať, ktoré svetlá musí traktor
použiť vo chvíli však, keď je vonku už noc. Je jesenné obdobie, keď sa včaší aj zmráka. A stále to, vrátim sa na ten začiatok mojej otázky, že sa často zjavujú prípady, že traktor zrazil niekoho, alebo aj ten prípad kombajn. Koľko teda práve aj pešiaci niekedy, alebo bicyklisti si nevšimnú to vozidlo a práve v čom je problém potom teda v tej najmä veľkej ťarche toho vozidla, čiže gabarity, mechanizácie. Áno. Gabarity, ťarcha, charakteristiky tých vozidiel sú inakšie ako druhých vozidiel, takže musia všetci mať ohľad voči tomu od pešiakov do bicyklistov a všetkých iných. Tiež je veľmi potrebné, že by sme tie predpisy, ktoré sme spomínali, napríklad svetla. Napred sú biele svetla, iba nazad sú červené svetla. Nemôžeme robiť niečo, čo nie je v zosúlade v tým. Potom robíme problém druhým, ktorí účinkujú v premávky. Taktiež by sme ešte mohli povedať, že sporé vozidla sa dnes môžu obísť aj na plnej čiare. To je už asi rok spravená tá výmena, takže nebudeme pokutovaní skrz toho, keď obindeme také sporé vozidla aj na plnej čiare. Rozmýšľam v jednej chvíli, že som bola aj sama v premávke. Predo mnou asi kombajn, ktorý bol vyznačený veľkým silným svetlom. Mala som dojem, že to je ako nejaká žiarovka, keď by tam bola položená. Je to správne či nie? To je nesprávne. Také vozidla majú ešte niektoré svetla plus, ktoré im pomáhajú, keď vykonávajú svoje práce. Tie svetla netreba používať, keď účinkujú v premávky, lebo robia problém, ako čo hovoríte druhým účastníkom. V premávky to sú také silné reflektory, ktoré sú niekedy napred, niekedy sú aj poza, ale keď sú v premávky, také silné reflektory nesmú byť zapnuté, lebo máme problémy ostatní, ktorí sme v okolí. Zákon, predpisy, my sami v premávke, jesenné obdobie, niekedy je blato na cestách. Možno by sme záverom tohto rozhovoru mohli dať nejakú radu alebo aj apelovať ešte na všetkých, aby nedošlo k dopravným nehodám. Áno, apel by som dal v tom smere. Najprv, že by sme rozmýšľali, koľko rýchlo jazdíme. Niekedy možno sa aj môže trošku rýchlejšie jazdiť, ale teraz nie. Pretože teraz je blato na ceste, teraz sú aj také sporé vozidla na cestách. Rozprávam, že keď povedzme jazdíme mimo mesta, je tam 80, čo možno teraz aj môže byť problém. Teraz možno je lepšie, že by sme aj trošku sporšie jazdili, lebo aj taký je čas, ide zima, všetko je sivo, niekedy aj načas nevidíme niektoré veci. Niekedy pozde vidíme aj to blato na ceste a niekedy pozde vidíme možno aj to sporé vozidlo. Ale ak máme primeranú brzinu, optimálnu nejakú tej situácii, tak potom nebudeme mať problém. Veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor, za všetky rady, ktoré verím, že všetci, ktorí počuli a videli vlastne tento rozhovor, predsa len budú mať niekde na zreteli, keď sadnú za volant a vôbec zúčastnia sa v premávke, už akokoľvek. To by bolo dobre a naznám sa, že bude tak. Teda vypočuli ste si vlastne o zákonných predpisoch. Staropazovské prostredie je poľnohospodárske prostredie a zvlášť teda v jarných, ale v týchto jesenných dňoch, keď sú intenzívne poľnohospodárske práce, jasné je, že tak samotní poľnohospodári sa musia dodržiavať predpisov, ale z druhej strany aj všetci my ostatní účastníci v doprave musíme byť tolerantní a trpezliví. Je piatok, 5. novembra a žiaci sa práve rozutekali domov na víkend a rozutekali sa aj s jednou zaujímavou správou, ktorá sa týka vyučovania na budúci týždeň a o tom nám viac porozpráva riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, pán Janko Havran. Pán riaditeľ, ako teda bude vyzerať vyučovanie budúci týždeň? Dobrý deň, bude to trochu zmenené, ako to bolo plánované na samom začiatku nového školského roka, 1. septembra tohto roku. Znamená, rozhodnutím krízového štábu jesenné prázdniny sa predlžujú. Vlastne najprv boli plánované, že začnú toho 11. novembra na deň prímiria,
aj že žijaci budu na prazninah, aj nasljedovni dan, zamena štvrtog pijatok, ali je skrz te i to korone, skrz aktuelne situacije, krizovi štab donijeslo rozhodnuće, a vi praznini trvali už od dnes, vlasnje počita sa, že praznini maju od ponđelku 8. až po pijatok toho 12. novembra. Takže žiaci sa určite potešili, a čo učitelia, platia prázdniny aj pre učiteľov? Vio čo, ako potešili sa aj učitelia, ale prázdniny neplatia pre učiteľov. Učitelia budú mať svoje záväzky, budeme mať zasadnutia tímov a tak ďalej. Znamená všetko to, čo bude potrebné, aby sme v škole vykonali. Ten týždeň prázdnin rýchlo zletí, deti sa potom vrátia do školských lavíc. A čo potom ďalej? Kedy je ďalej nejaké voľno, nejaké prázdniny najbližšie? Viete čo, vy naozaj rozmýšľate ako všetky deti, len kedy budú prázdniny, prázdniny, prázdniny. Mám dvoch školopovinných. Rozumiem, absolútne chápem. Znamená zimné prázdniny, ak bude všetko podľa plánov, ako by to malo byť, mali by začať toho 24. decembra, mali by sa skončiť 16. januára roku 2022, znamená prvý deň druhého poloročia by mal byť v ten pondelok 17. januára. Ale o tom potom už uvidíme, ako to bude. Dobre, tak toľko z tých základných informácií. My ďakujeme Jankovi Havranovi a všetkým žiakom želáme krásne jesenné prázdniny. V ponuke je nový leták Kultúrny informátor, tentoraz pod poradovým číslom 155, ktorý pripravuje a vydáva Stredisko kultúry Stará Pazova. Tento leták si môžete zobrať domov, aby ste mali po ruke všetky informácie pokope. Leták je k dispozícii pri pokladni divadla alebo v niektorých obchodoch, kaviarniach a určite aj na internete na stránke czkstarapazova.com, keď zrolujete stránku celkom dole. S novembrovým programom vás teraz oboznámi človek, ktorý má to všetko spoľahlivo pod palcom. Je krásne počasie, začal november a bolo by veľmi pekné a príjemné, keby sme sa počas tohto mesiaca, ktorý je jesenný a zväčša býva sichravý a chladný, keby sme sa mohli vybrať na rôzne kultúrne podujatia, ktoré nám spríjemnia tieto jesenné dni. O tom, čo sa bude v kultúre diať počas novembra, nám porozpráva Alexander Bako z Centra kultúry. Môžeme najprv taký okruh filmy, premietanie, kino. Čo by ste nám na túto tému povedali? No, tak ako ste aj povedali, vlastne Stredisko pre kultúru aj tohto mesiaca zorganizoval naozaj zaujímavé programy. Budeme mať dosť filmského programu, dosť divadelného programu, dosť aj iných programov hudobných. No, ale predovšetkým sa zameráme na ten film. U nás Starej Pazove film ide každý pondelok a útorok. O 18. hodine ide film pre deti. Je to zväčša kreslený film, ale aj hraný film pre deti. A o 20. hodine sú hrané filmy. 8. a 9. novembra mesiaca bude film Porodica Adams, znovu repríza. A v večerných hodinách o 20. hodine film Demóny. Nasledovný termín na film je len 15. znači len pondelok bude film o 18. hodine Moje slatko čudovište a o 20. hodine film Rogovi. 22. a 23. novembra mesiaca máme tiež dva filmy, o 18. hodine Fabrika snova a o 20. hodine Prošle noći u Sohovu. Aj nakoniec samého novembra mesiaca, to je 29. a 30. november, filmy Encanto, Magičný svet a Večný o 20. hodine. Počula som už štebotať vtáčikov, že v novembri sa v Pazove pripravuje nejaký prvý ročník alebo nultý ročník festivalu. Ako sa ten festival volá? Ako vlastne prišlo k tej idei? Aj kto na ňom bude vystupovať? Vlastne povedal by som, že je to taký nultý festival, vlastne je to taký skúšobný festival a pokus, aby sme videli, či by sa to podarilo, ako to obecenstvo vlastne prichytí a aj na ten spôsob bude záležať na tom, či festival bude do budúcna. A vlastne festival má taký pracovný názov, že Pazovské divadelné dni, Pazovačky pozorišní dány, bude prebiehať od 16. novembra po 21. november.
Mi budemo imati 6 divadelnih predstavenji, među ostatnim budu učinkovađa i naše predstavenje z Nove Pazovi, ako predstavitelj opci Stara Pazova, predstavenje sve o ženama v mojej prave režiji, a vlastne ostatne dni budu sa strijedać 17. novembra Doktor Šuster, divadelne predstavenje z Smedereva, 18. novembra Bajka o pozorištu, divadelne predstavenje z Ubu, 19. novembra opet Plače, al sad od sreće, predstavenje z Jagodinje, 20. novembra Majstori, majstori, predstavenje z Požarevca, a 21. na zaver bude predstavenje Smederevske Palanki, šta je Sobar video. Ne bude sučažjaci o rangu, ali bude vlastni taki o revijalne, a uvidime ako to dopadne, ak bude dobra i navšćeva, ak ljudom se to bude pači, tak istotnje budući rok budeme pokračovat s tim, a už aj s porotom možno, aj s nejakými odmenami a so všetkým ostatným. Hovorili sme o filme, o divadelnom festivale, o prvom alebo nultom ročníku. A čo ostatný program? Ešte niečo sa plánuje? Keď ide o ostatné programy, vlastne budeme mať aj v galerii Mire Brtkovej výstavu skulptúr. Bude nám hosťovať Juliana Protičová z Belehradu, ktorá bude mať svoju výstavu v našej galerii, a vlastne to všetko sa bude diať 8. novembra o 19. hodine. Potom budeme mať jeden zaujímavý koncert. Koncert v čest Mikisa Theodorakisa. Vlastne prichádzajú nám z Grécka symfonický orchester Mikis Theodorakis z Krofu, Grécko, a ich obecný chor San Giacomo, tiež z Grécka, ktorí budú mať koncert 12. novembra o 20. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova. Nakoniec máme ešte dva divadelné projekty slovenské. Vlastne 26. prece sa uskutoční festival 3x, ktorý naozaj tohto roku bude menší, lebo je to málo účastníkov, niektorých si pozrie porota skorej, ale vlastne 26. v Starej Pazove sa uskutoční 27. festival 3x, a potom 27. novembra o 20. hodine sa uskutoční zatváranie divadelného Vavrinu, lebo porota už sleduje predstavenia, ale nie tak, že oni dochádzajú k nám, ale porota odchádza do miest, odkiaľ sú predstavenia, pozrie si tam, a vlastne vyhodnotenie festivalu s hosťujúcim predstavením, ktoré uvidíme, že ktoré bude. Predpokladám, že to bude Slovenské vojvodinské divadlo z Bačského Petrovca. Tedy sa udelia diplomy a vlastne sa tým zakončí 51. divadelný Vavrin. Takže to by bol ten program, čo sa týka novembra mesiaca. Pozývam všetkých zanietencov, všetkých, ktorí chcú aj divadlo, aj film, aj hudbu, aby prišli na naše programy a sú tu vítani. Milí diváci a milí naši poslucháči, čo si myslíte, čo spája tieto deti, okrem toho, že sú žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka? Čo si myslíte, prečo sme sa tu takto stretli? My vám to neprezradíme tak ľahko, ale povieme vám nejaké indície. Marina, začni. Skúšky, zábava, dosky, kostým. Tak čo, diváci, už viete? My vám dáme ešte jedno kolo indícií. Opony, režisér, potlesk, hra. A ja si myslím, že teraz už je jasné, prečo sme sa stretli. Našou témou bude divadlo. Všetky tieto deti, títo žiaci, ktorí tu so mnou sedia v krásnych kostýmoch, okrem Dávida, ktorému sa kostým perie, môžem prezradiť, že jeho kostým sa perie, tak hrajú v jednom predstavení. Najprv by ste nám mohli povedať, Lea, ty si najstaršia, tak tebe dám prvé slovo. Ako sa volá tá hra? A tak v krátkosti nám povedz, o čom to vlastne je. Naša hra sa volá Cesta ku šťastiu a je o tom, že je to jedna kráľovna v kráľovstve,
a ona je smutna, a nudno je jej, a tak pošle svojih namornikov pre eliksir pre zložky, aby urobila eliksir šťastia. A donesú námorníkov, pošle, tu je námorník, donesú námorníci? Áno, donesli sme zložky. Každý mal svoju zložku, niekto mal pomaranče, niekto mal mentolky a niekto mal zmrzlinu. Ja som mala zložku donesť mentolky. Ja som mala dvoch pomocníkov, námorníkov. My sme boli loďou pre tie zložky a sme donesli kranuly. Takže ty si donesla iba pomaranče? Nie, ja som donesla mentolky. Aha, pardon, mentolky. A potom niekto iný donesol pomaranče a niekto iný donesol zmrzlinu? Áno. Dávid, aká bola tvoja úloha v tej hre? Čo si ty robil? Ja som bol pomocník, ktorý s kapitánom a ešte jedným pomocníkom sa pokúsali nájsť tie mentolky. A ako vlastne ste sa na tú hru pripravovali? Kde ste mali skúšky? V divadle alebo v škole? Aj ako si sa ty cítil na skúškach? Nás pripravoval profesor matematiky pán Ivan Jerčmen a profesor slovenčiny Alexander Materak. Skúšky ste mali v divadle či v škole? Najprv sme mali v škole. A potom sme mali v divadle. Ako si sa cítil na skúškach? Nebolo ti to ťažké chodiť aj do školy na vyučovanie a potom ešte hrať divadlo? Nie, bolo mi zaujímavo ísť tam na skúšky. Tam sme sa aj hrali. A koľkokrát týždenne ste mali skúšky? Mali sme asi raz týždenne. Uh-huh. A ešte sa vrátime k postavám. Aká bola tvoja postava? Čo bola tvoja úloha v hre? Ja som bola náčelník indiánov na jednom ostrove. Jeden z námorníkov prišiel na môj ostrov spolu s jeho pomocníkom, aby ukradli moje pomaranče. Aha, takže ty si jej ukradla pomaranče? Nie, to boli moje dve kamarátky. Aha, dobre, pardon. A ja som akože jedna nahnevaná postava, lebo ja som spala v šiatre, oni prišli, oni mňa zobudili a chceli mi ukradnúť pomaranče. Ale predsa nás námorníci prekabátili, vyrozprávali nám rozprávku pred spaním a my sme všetci pospali a oni nám predsa ukradli pomaranče. A máš krásny kostým, odkiaľ ho máš? Dostala som, akože profesor matematiky mi dal. Takže on ho zabezpečil? On ho zabezpečil cez školu. Uh-huh. A ty máš odkiaľ také krásne šaty, to sú tvoje či tiež od profesora? Boli robené pre jednu moju kamarátku, ktorá zakončila základnú školu a potom som ja prevzala jej postavu. Uh-huh. A ešte ma teda zaujíma, keďže kráľovna na záver dostala tie zložky do elixíru, ako tá hra končí? Čo, vypila elixír a bola šťastná? Kto mi povie? Ja vám môžem povedať, bolo, keď sme donesli zložky, ona vrála desmi, že už ubehol rok, čo sme odcestovali. Pozdejšie sme predsa povedali, ako prešla tá cesta a potom, keď sme urobili ten elixír šťastia, ona keď to vypila, spadla a my sme mysleli, že umrela, ale posle niektorého času ona vstala a ja keď som sa jej upýtala, ako sa cíti, ona vrála a ty možno padáš nejakú zmenu. Preca aj potom sme na záveri... To je tá pointa, teraz ide. Že sme naučili, že nejaký elixír šťastie netreba, ale že načím zábava, kamarátenie aj ísť niekam. Takže neexistujú žiadne liečivé nápoje na šťastie, ale šťastie treba hľadať niekde inde. A teraz mám otázku na každého z vás. Čo teba robí šťastným? Kedy si ty šťastný? Ja som šťastný, keď som s rodinou, kamarátmi, keď hrám v predstavení, keď recitujem, keď hrám basketbal, ale je to ešte druhých vecí, ktoré ma robia šťastným. Krásna odpoveď. Ty? Ja som tiež šťastná, keď sa zaoberám niektorým športom, alebo keď sa kamarátim so svojimi kamarátkami, alebo napríklad keď čítam niektorú knihu, alebo keď niečo kreslím,
Alebo tiež, keď idem na niektoré súťaže. No, vy tak krásne odpovedáte. Kráľovná, vy ste v súkromí kedy šťastná? Ja som šťastná, keď som s rodinou a kamarátmi tiež, lebo tam mám najviac zábave. V družstve. V družstve, spoločnosti. V spoločnosti. Tam je najlepšie. Uh-huh. Sa možno cítiš ako taký vtáčik v hniezde potom, v tej rodine aj s kamarátmi. A Marina? Ja tiež tak, ale najviac, keď sme všetci spolu. Super. A ja by som bola šťastná, keby ste mali všetci na vysvedčení petice. Dobre, teraz ďalšou témou bude festival, kde ste boli pred pár dňami. Dávid, napríklad ty mi porozprávaj, kde ste to boli, či vieš, ako sa volal ten festival? Ako ste tam išli? Môžete vy potom aj doplňať. My sme išli na festival Dida. A kde to bolo? To bolo v pivnice. Najprv sme s autobusom prišli do pivnice a tam bolo ešte jedno predstavenie, ktoré sme vypočuli. Videli. Páčilo sa ti to predchádzajúce predstavenie? Áno, bolo veľmi pekné. A bol stres, tréma predtým, než ste vy mali vystúpiť? Nie, ja som nemal trému a teraz neviem. Super, a teraz máš trému, keď nahrávame? Nie. Nie, lebo ja trošku mám. A počula som, ale nedozvedela som sa prečo, že vraj bolo v autobuse veľmi veselo. Kto mi porozpráva? Môžem ja. Bolo veľmi veselo, lebo sme sa všetci spolu kamarátili, rozprávali, spievali sme spolu. A aj tak, neviem, bolo veľmi pekné. A približne koľko vás bolo v autobuse? Kto všetci ste išli? V autobuse nás bolo všetkých spolu 17. Bol profesor Ječmeň a profesor Materák. Oni sedeli na predku, my sme predsa boli na zadku. A bola to veľmi zábava. Ja som rála, že nikdy nezabudnem. Boli aj ste si fotili, nech máte pamiatku. Áno, samozrejme. Ja mám možno vyplnený celý mobil s nahrávkami a fotografiami z toho, lebo naozaj ani ja nikdy nezabudnem, tiež ako aj Marina. To boli naozaj jeden krásny zážitok. Tak sa môžeme dohodnúť, že potom mi na výber pošleš nejaké fotky a my ich ukážeme divákom. Posluchačom do rádia, nemôžeme ukázať fotky. A to bol jeden festival. Viete, ako ten festival zakončil? Niečo ste tam možno dostali, nejakú pochvalu, odmenu? Viete o tom? Či vám ja prezradím? Ja som sa na internete dočítala, že vaše predstavenie získalo špeciálnu cenu za herectvo pre kolektívny herecký výkon. Tak vám gratulujem a budem vám takto držať prsty, pretože vás ešte čaká onedlho jeden festival. Aký? Trikradio. Tešíte sa? Áno. S akými pocitmi? Tu som sa pýtala, či bol stres, keď pôjdete na Trikradio. Aké budú pocity? Bude tam aj nejaký strach? Mne definitívno bude, lebo na Dide mi nebolo telko. Stres, lebo ma nikto tam nepozná. A Trikradio je v Starej Pazove. Takže možno príde niekto, koho poznám a definitívne budem mať väčšiu trému. Marina, ako je to s tebou, keď vystupuješ pred divákmi? Je tam stres? Mne nie, lebo ja som už to na to zvyknutá, ale predsa sa teším na to a viem, že vždy vypadne super. Dobre, tak ja vám budem držať prsty, nech sa vám na trikrát darí. A ešte by som sa možno tak na záver chcela spýtať divadlo. Vy hráte v divadle ako vystupujete, ale chodievate radi do divadla ako diváci? Boli ste možno niekde aj mimo Pazovy, Dávid, bol si ty niekde? Máš rád divadlo ako divák a bol si mimo Pazovy niekde v divadle? Bol som hľadať nejaké filmy, ale niekedy, keď je niečo zo školy, keď niektoré triedy majú nejaké predstavenie, vystúpenie. Ja prídem. A bol si sa možno pozrieť na predstaveniach na trikrát, kde počas minulých rokov? Áno, tam boli veľmi veľa týchto predstavení, nie len z Pazove, ale z druhých miest a dedín. A myslím, povedať, že dosť dobre. A čo je ti krajšie, byť v hľadisku ako divák, alebo ako herec na javisku? Viac ako herec.
Pekne. Ty máš rada divadlo? Bola si možno niekde aj mimo Pazovi? Áno, bola som v Velehrade, pozerala som sa ešte pred niekoľkými rokmi, keď som bola mladšia, niektoré detské predstavenia. A to sa mi páčilo, ale predsa radšej mám, keď som ja herec, lebo nech akože vidím svoj úspech v tom, keď... V tom výkone aj potom, v tých reakciách publika. Táto strana? Ja som nikdy nebola na vojakom divadle v Ampazove, ale každého roku, keď je trikrát, ja prídem hľadeť a mám to veľmi rada, ale predsa mám najradšej, keď som ja herečka na scéne. Aj ty, keď si herečka? Áno, tak sa cítim sa najlepšie. Mm-hmm. V tých svetlách reflektorov, tak ako teraz tu máme reflektory. Ja tak tiež ako Lea, nebola som nikde mimo Pazove, ale kedykoľvek nejaké divadlo bolo tu u nás v Pazove, ja som vždy prišla hľadať, lebo mám zábavu z toho, mi je veľmi pekné. Tiež ako Lea, mám lepšie mi, keď som ja na javisku, aj keď ja vystupujem. A viete, čo vám na záver prezradím? Že ja keď som bola vo vašom veku, tak ja som chodievala na divadelný krúžok, volalo sa to literárno-dramatický krúžok a bolo to pravidelne trikrát týždenne, kde som chodievala 10 rokov. Po vystúpeniach sme chodili všade, kade, tade a hlásila som sa dvakrát na vysokú školu herecku, ale ani raz ma nevzali. Tak som skončila v televízii. Na záver, čo by ste mi vedeli povedať tak všeobecne na otázku, aký je vlastne zmysel divadla? Prečo je divadlo pre ľudí také zaujímavé, také pútavé? Kto vie, nech povie. Ja si myslím, že po mne, skrze toho kamarátenia, skrze zábavy, a ja si teraz, ako sme začali cvičiť toto nové divadlo, to je Cesta ku šťastiu, ja som tam spoznala niektorých kamarátov, s kým som sa dlhšie nekamarátila, a preto si myslím, že skrze toho kamarátstva a zábave je divadlo aj najlepšie. Mne sa veľmi páči divadlo a myslím si, že ľudia si najviac myslia, že divadlo je také dobré pre zábavu a preto ho aj vymysleli. A predsa aj ľudia v publiku, aj ľudia na scéne majú veľmi zábavu z toho. Mm-hmm. A mne sa páči, keď sedím v publiku a som ticho, len si tak sedím, užívam a je to veľký relax pre mozog. Vy možno niečo chcete doplniť na otázku, prečo je divadlo dôležité? Podľa mňa je dôležité, lebo by v ľudskom živote bolo iste nudno, keď by nebolo divadla, a cez divadlo možno môžeme aj zachovať niečo z kultúry alebo také to niečo. To si povedala krásne. Dávid, možno záverečné slovo? Divadlo je dobré, že sa môžeme niekedy aj zasmiať a môžeme aj poučenie nejaké mať z toho predstavenia. To si povedal tiež veľmi pekne a tým by som aj uzavrela naše rozprávanie. Milí diváci a milí poslucháči, príďte 26. novembra do Starej Pazovy, do divadelnej sály, kde bude festival 3x, a príďte podporiť a zatlieskať aj týmto našim hercom, a kedykoľvek, keď je v Starej Pazove niečo v divadle, nejaká akcia, podujatie, program, tak vyjdite zo svojich domov a poďte sa s nami kamarátiť. Sme radi, že máme aj verných a pravidelných divákov, ktorí nás občas pochvália, za čo veľmi pekne ďakujeme. Občas dostaneme aj kritiku a aj za tú sme veľmi vďační, najmä ak je to konštruktívna kritika, ktorá nás môže posunúť o krôčik k lepším výkonom. Takže sme otvorení aj kritike a sme otvorení aj vašim žiadostiam a želaniam. Nedávno nás pravidelné diváčky požiadali, aby sme v našej relácii odvysielali tanečné číslo staršieho detského súboru Slovensko-kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ktoré tanečníci predviedli v rámci veľkého programu začiatkom októbra, keď boli ústredné oslavy k 250. výročiu príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. My sme sa v archíve trošku pohrabali a verím, že potešíme naše diváčky, že sme im želanie splnili.
s vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Bratia a sestry, vážení diváci, budeme teraz čítať z Božieho slova v dnešnú 15. nedeľu po Svätej Trojici, a to text z Matúšovho Evanjelia z kapitoly 6. verše 25 až 34. Pán Ježiš hovorí: Nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť alebo piť, ani o telo, čím sa budete odievať. Či život nie je viac ako pokrm a telo viac než odev? Pozrite vtákov nebeských, ani nesejú, ani nežnú, ani nezromažďujú do stodôl a váš Otec nebeský ich živí. Či vy nie ste o mnoho viac ako oni? A tým, že ste ustarostení, kto z vás môže predĺžiť svoj vek, čo aj len o lakeť? A o odev, prečo ste ustarostení? Vidíte poľné ľalie, ako rastú, nenamáhajú sa a nepradú. Hovorím vám, ani Šalamún celej svojej sláve neobliekal sa tak, ako jedna z nich. Keď teda poľnú trávu, ktorá dnes je, a zajtra ju do pece hodí a Boh tak zaodieva, či nie skôr vás, ľudia malej viery. Nebuďte teda ustarostení a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čím sa odievať, veď váš Otec nebeský vie, že to všetko potrebujete. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko toto bude vám pridané. Nebuďte ustarostení o zajtrajší deň, lebo zajtrajší deň sa postará sám o seba. Dosť má deň svojho trápenia. Milovaní v Pánu, kedy ste tak posledný raz odišli do Božej prírody, bez toho, aby ste odišli iba tak pracovať do záhrady, do vinice, ale naozaj užiť si tú Božiu prírodu, čistý vzduch, a započúvali sa do spevu vtákov, pozerajúc sa na tie krásne farby, ktoré Pán Boh nám nechal v jeho prírode. Každé takéto počutie krásneho spevu vtákov a každý pohľad na poľné kvety by nás mal rozpomenúť na slová Pána Ježiša Krista: menej starosti v živote, Boh sa stará. Neustarosťovať sa, nech je radosť a pokoj v mojom srdci. Niekto povie: nestarať sa a neustarosťovať sa neviem, lebo musím si zabezpečiť všetko pre svoj život. Nechce Pán Ježiš povedať, že sa nemáme starať. Ale chce nám povedať, aby sme sa neustarosťovali. To sú rozdielne veci. V nás by trvale mal byť prítomná radosť ako ovocie Ducha Svätého a ten pokoj, ktorý nám Pán Boh môže dať. Tá odovzdanosť a dôvera v nebeského Otca, že On sa tiež o nás stará. Nezabúdať na to, že nie sú všetky veci v tvojich a mojich rukách, v našich životoch, ale že Boh je nad tým všetkým. A keď Jemu ako Otcovi dôverujeme, On ti dá dostatok i tvojim drahým všetkého potrebného. Teda naučiť sa rozlišovať, starať sa a ustarosťovať sa. Preto nám Pán dal aj deň odpočinku, aby sme aspoň v ten jeden deň týždni zabudli na všetky starosti, Pána Boha oslavovali v spoločenstve veriacich, navštevovali našich drahých, išli do Božej prírody, venovali sa, ale tak docela našim deťom, pozerali sa do ich očí a budovali, anticipovali to, čo raz príde v kráľovstve nebeskom. Nemajme bremeno ustarostenosti v našich životoch. Buďme slobodní od tohto bremena. Snažme sa, ale uvedomme si, že Pán Boh je ten, ktorý sa postará o všetky svoje deti. Amen. Po tomto zamyslení zohnime naše hlavy a v duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Pane Bože, nebeský náš Oče, ďakujeme Ti srdečne, že si nám dal telo i dušu. A že až doteraz všetko,
čo pre svoj život potrebujeme, hojne udeľuješ. Prosíme ťa pokorne, posilňuj nás vo viere a pomáhaj nám, aby sme sa ti ochotne s dušou i telom odovzdávali. Predovšetkým tvoje kráľovstvo hľadali a lásku k tebe a k blížnym skutku dokazovali. Učin to pre svojho Syna Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa, požehnaného na večné veky. Nech je sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému. Ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Diváci, po hrade prepevnom následuje už len záverečná bodka, tak ďakujeme, že ste túto reláciu sledovali až do konca. Na záver ešte taká rýchla pozvánka. V pondelok 8. novembra 19. hodina Galéria Mira Brdka bude sa konať vernisáž výstavy Juliany Protičovej, utorok kino, filmy Rodina Adamsovcov o 18. a film Démoni o 20. A tak ďalej, celý program, o tom sme už hovorili, je to všetko v kultúrnom informátorovi číslo 155. My sa už pripravujeme na ďalšie vysielanie a dovtedy príjemné jesenné dni. Majte sa pekne.